Vieš, Gabi, ja... No, hovor. Ja sa chcem rozísť s tebou. Húra! A prečo by si sa so mnou rozišiel? Veď nie je nám spolu dobre? Je. Nie je. Neužívaš si so mnou tak, ako ešte nikdy v živote predtým? Užívam. Neužíva! Luka! Už v tom nemôžeme pokračovať. Ale prečo by sme nemohli pokračovať? My sme úžasný pár, my sa nemôžeme len tak rozísť. Prepač, Gabi. Ale, Lukáško, ja ti toho chcem ešte toľko veľa ukázať, vieš? Ty daj ruky od neho, hej, a prestaň ho opantávať s tými tvojimi ženskými rečami. A je on vôbec normálny? Tak no, pol na pol. Ale má pravdu. Stráca z nášho života! Lukáško, prosím ťa, nepočúvaj ho. Vieš prečo? Pretože to, čo je medzi nami, to je jeden obrovský, obrovský dar. Ty sa neopovážuj, toto sa spamätaj, však si vydatá žena. Čo si spravil, však ma to bolelo? Ty ale už vypadni z nášho života. Rozchádzame sa s tebou, hej, a už ťa tu nechcem v živote vidieť. Jedine, keď budeš chcieť nakúpiť potraviny. A teraz ide. Ja nerozumiem, čo bolo na tom ťažké.